Ahoj, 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 ideme do Dubaja. Tam sme ešte neboli spolu všetci. Ja sa vám hlásim takto z letiska, práve sme v Bratislave a čakáme, kým sa nám otvorí gate. Teda odlietame do Dubaja. Tešíme sa na lyže. To bude taký vlog z dovolenky, tak ja dúfam, že si ho užijete. A my si ho užijeme ešte viac. Ahojte, je 1:45 a práve sme teda prišli na hotel. Ja vám spravím takú úplne mini room tour. Tu máme kuchyňu. Takto prídete a tu máte takto akoby obývačku, aj pracovný stôl a ten výhľad. Tu je ďalší pracovný stôl, teda skôr jedálenský. A keď ideme ďalej, tu máme kúpeľňu. Máte tu obyčajné umývadlo, záchod a máte tu taktiež vaňu. A ja som hrozne rada, že máme vaňu. A keď idete ešte ďalej, tak tu máte práčovňu. A hneď tu doľava máte spálňu. Teda ja vám musím hrozne povedať takú story. A teda sú tu asi 4 ľudia z recepcie. Jeden robí posteľ, druhý nám priniesol uteráky, tretí tu niečo montuje, či čo. A zrazu niekto zazvoní. A je, že who is this? A teraz príde pán a drží rúže. A na ňa, že to asi nebude pre mňa, že sa asi pomýlila, že no, it's the right room, it's the right room. Chápete to? A tie mi poslal rúže a je to úplne, že úžasné a je to úplne, že cute. A je to proste, že oh môj bože. A takže Matej, ak to vidíš, ďakujem. Dobré ráno, takže dneska idem druhý. No a chcem vám ešte ukázať ten výhľad cesty, pretože je to úplne, že nádherné. Takže tam vzadu máte tú palmu, tieto domčeky všetky, to je tá palma. Toto nie nevidíť, ale tam je Atlantis presne. A keď sa pozrieme takto, tak tu vidíte plachetnicu. Bazén, že páči sa ti tu? Áno, veľmi. Som unesená. Je to fakt super. No, takže bol jeden Arab a ten Arab mal kozy. A potom sa mu všetky kozy stratili. A potom kričali tie ženy, že oni ho bez koz nechcú. My ťa bez koz nechceme. Prosím vás, my ja si kozy nájdem. A nakoniec ho odpálili. Ahojte, tak dneska je ďalší deň. A rozhodli sme sa ísť na akú pláž? Jumeirah Beach.
povieš nám, ako sa ti to páči. Super. A čo sa ti to najviac páči? Neskutočné. Tá irónia.